Po víťazstve 8-1, dnes 1-5, ale proti kvalitnému súperovi, ktorý hral ešte v minulej sezóne najvyššiu súťaž. Ako si ty videl zápas? Tak bolo to vidieť, že vypadli z tej prvej ligy, pretože keď sme sa na to pozerali, tak kvalitatívne boli lepší. Boli zohranejší, hrali jednoduchšie, rýchlejšie a bohužiaľ sme s nimi prehrali viac než o triedu. Stvára sa ti zračí smútok, ale myslím si, že pre súťaž by to nemal byť výsledok, ktorý vás zrazí teraz na kolena, takže hlavy hore, treba sa pozrieť ďalej a predsa len toto bola taký pohľad do Slovnafkapu, zahrali ste si so súperom z vyššej súťaže, treba sa teraz koncentrovať na našu súťaž. Tak určite, ale ako tréner pred chvíľkou povedal, bolo také zrkadlo pre nás, pretože sme sa na ten zápas hecovali. Chceli sme ho vyhrať, chceli sme dokázať ľuďom, nie len tu, ale všade, pretože keby sa dneska uhral výsledok, tak by to išlo na celé Slovensko vlastne. A chceli sme uhrať výsledok, bohužiaľ sa to nepodarilo a musíme sa už len sústrediť na tú ligu a ísť od zápasu k zápasu, ako sme sa sústredili na závod, tak takisto na každý zápas a ísť ďalej. Čo najviac rozhodovalo o výsledku? Bola to skutočne kvalita, alebo kde vidíš ty najväčšie nedostatky alebo prednosti supera? Tak určite to bola kvalita v prvom rade, ale ja si myslím, že na začiatku tie prvé dva góly, si myslím, že padli z prvých dvoch striel, čo je fakt, že smola, ale sadli, že boli to pekné góly, ale fakt, že dve strely, dva góly a to nás kvázi položilo za chvíľu na kolena. Takže... Keby si mohol niečo povedať k atmosfére, hralo sa prvýkrát v histórii pod umelým osvetlením a pekná návšteva cez 1000 ľudí. Je to fantastické, myslím si, že všade na Slovensku by sa mohli píšiť takýmito podmienkami a takýmito fanúšikmi, ktorí sem prišli a boli vďační za to, že toto videli. Aj keď možno ten výsledok nebol taký, ako sme si predstavovali, ani my, ani oni, ale snažili sme sa. Myslím si, že sme išli skoro na dno svojich síl. Myslím si, že ešte sa dalo trošku viac, ale skoro na dno svojich síl a nejak sme sa snažili odďačiť tým ľuďom, ktorí prišli. Ďakujeme pekne, drž sa. Pán tréner, tak máme po zápase výsledok 1-5, ale proti kvalitnému súperovi, ktorý v minulej sezóne hral najvyššej domácej súťaži. Ako ste vy videli tento zápas, vaše hodnotenie? No, tak určite my sme sa pripravovali na tento zápas, ale v podstate tá taktika nám zlyhala už v 3. minúte, pretože ten zámer, s ktorým sme išli uhrať čo najdlhšie nulu, tak ten sa nám zrútil v 3. alebo 4. minúte. A v podstate z ďalšej strely na bránu sme dostali druhý gól a za stavu 2-0 alebo 0-2 v náš neprospech, tak tam už sa s takýmto kvalitným superom veľa robiť nedalo. Takže z tohto pohľadu hodnotím ten zápas trošku taký smolný, ale zase musíme uznať, že ten rozdiel medzi 4. a 2. lígou je zatiaľ veľký. Dosiahlo mužstvo v tomto zápase svojho stropu, alebo predsa bavíme sa o mužstvách, medzi ktorými sú dve ligy, dve triedy, alebo boli tam rezervy v tom výkone napriek tomu výsledku 1-5? Tak rezervy sú vždy, mňa mrzí hlavne to, že sme takéhoto kvalitného supera nedostali možno v ďalšom kole. Že sme si nemohli takýchto kvalitných zápasov odohrať viacej. A myslím si, že zase takéto zápasy toto mužstvo posúvajú a na takýchto zápasoch sa tí mladí chalani učia a bodaj by sme takýchto zápasoch hrali viacej. Neublíži chlapcom tá prehra, predsa len sebavedomie po prehre 1-5, hráme ďalší zápas už v nedeľu? Ja dúfam, že nie, ale si myslím, že keď budeme hrať takýto futbal, alebo prispôsobíme sa na takúto rýchlosť, aká sa hrá v 2. lige, tak v tej 4. lige si myslím, že nebudeme mať problém. Váš komentár k tomu, že sa hralo prvýkrát v Petržalke pod umelým osvetlením a zároveň krásna návšteva cez 1000 divákov? Hlavne za tú návštevu som strašne rád, že prišlo toľko ľudí, že nás chodí podporiť. A samozrejme budeme radi, keď nás budú chodiť podporovať ďalej. Čo sa týka umelého osvetlenia, včera sme si to prvýkrát vyskúšali na tréningu, takže sme boli na to pripravení a je to krásne, lebo futbal pod umelým osvetlením má predsa len trošku inú atmosféru, takže sme radi, že sme si mohli zahrať aj večer pod umelým, pretože naše zápasy sa hrávajú v nedeľu do poludnia. Ďakujem pekne. Všetko dobré.